Drž si bicykel. Druhou nohou. Tak. Tak. Rozbehni sa. Kde mám pícu? Doma. No keď si pohneš, tak niečo aj budeme možno papať. Šup. Pome. Až k bráne. Pome. Ty vieš tak zabrzdiť? A vieš sa aj rozbehnúť na bicykli? Skús, tak sa ešte rozbehni. Šup. Ale však ideme iba po bránu. Áno, tak poď. Šup. Ty, tajtrlíku. Kto je tajtrlík? Čo? Co sa deje? Čo sa deje? Čo? Poď, dobehni, Havinka. Pome. Špičky si daj na pedále, špičky. Špičku, toto. To je špička.